Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme bude to také ozdobné, ja vám to hneď ukážem. Budete na to potrebovať armor stand, hociaký blok, to je jedno, či to bude piesok, hlina, hociaký, pistón, páku a torčku. Takže prvé, čo si spravíme, je vykopeme si vlastne dva bloky vykopeme si jeden blok do hĺbky. Potom si spravíme takýto podstavec, a z každej strany tam budeme dávať vlastne tie armor standy, takto. Aby vám vzniklo niečo takéto. Potom toto odkopeme a postavíme a dáme si takto pistón. Takto. A potom si ešte zoberieme prípadne hlinu a s tým pistónom ju zatlačíme dovnútra. Dáme tam ešte jednu, tak. Toto odkopíme a teraz si sem môžete položiť torčku, ktorá vám tam bude tak pekne svietiť a je z toho taký pekný stojan na torčku. Takže, keď sa vám toto video ľúbilo, dajte like a budem sa tešiť u ďalšieho videa. Takže, čaute,